Celý čas som si hovorila, že ešte 1 rok a potom už späť. Áno. Našim, že mami, ale ja nebudem maturovať tam. Ja potom ten 3. ročník a 4. to už na Slovensku. Že stále som to tak brala, že... Dočasne. Dočasne. I absolútne dočasne. Ale tak potom si bola dlho preč, nie? No bola. Stále si to poposúvala? Áno, ja som si to stále posúvala. Potom som išla teda do toho Utrechtu, do Holandska. A potom som sa vrátila na Slovensko a ja si pamätám, že ja som ho mala také zidealizované, že stále som si myslela, že bože, to Slovensko je to najkrajšie. Dodnes si to myslím, že to je najkrajšie miesto na pocit pre mňa šťastia. Ale si pamätám, že som prišla a prvý týždeň mi ukradli auto. A že vieš, úplne si z toho, že potom niekto mi vynadal iba tak v obchode, že prečo si tam ten košík a takým spôsobom, že na to som nebola zvyknutá. Ak sa povie šarmantná žena, tak pre mňa ňou rozhodne je žena, ktorú som stretla ešte v roku 2012 pred budovou našej práce. A ona si to zrejme asi ani nepamätá, ale už tedy ma dobila veľmi takou príjemnou energiou a mala som z nej pocit takej skutočnej miloty. A tento pocit mi zotrváva, aj keď sa s ňou odvtedy tak nepravidelne stretávam. A je ňou autorka, influencerka, literárna vedkyňa, novinárka Tamara Šimončíková-Heribánová. Vítaj u nás. Ďakujem veľmi pekne za pozvanie a skutočne si to nepamätám, aj keď si pamätám mnoho takých stretov, ktoré sme mali za tie roky a vždy boli veľmi príjemné a som šťastná, že tu môžem dnes byť. Ďakujem. Ďakujem veľmi pekne. Ja som si aj myslela, že si to nepamätáš, lebo pre mňa si už tedy ty bola taká, že známa tvár, ktorá robila v EME. Áno. A ja som tedy iba prichádzala do vydavateľstva na inú pozíciu a vlastne jedna taká známa spoločná nás tam zoznámila vonku. A potom sme sa museli ako keby ešte znova viackrát stretnúť, aby sme si zapamätali, aspoň teda ty mňa. Ale chcela som sa ťa tak na úvod opýtať, tak vtipne. Ako to robíš, že si taká šarmantná? Tak v prvom rade čítam Šarm. Ja si to nejak neuvedomujem, že by som bola... neviem. Možno mám taký pocit, že ak mi je smutno a ak nemám práve dobrý deň, tak ak sa to nepodarí, že si ho nepretavím do niečoho pozitívneho, tak eliminujem nejaké kontakty, aby som neprenášala svoje smutky na ostatných. Ale asi nad sebou až tak veľmi nerozmýšľam v tom zmysle, že či som šarmantná alebo nie. A tak veľmi pekne ďakujem, že ak som v tvojich očiach. No presne, asi to bude aj tým, že človek nad tým nemusí rozmýšľať, že to tak akože v sebe má, lebo ja keď sa stretnem s tebou, s tvojou sestrou alebo aj s tvojou mamou, s vašim ocinom sa ešte nepoznám, sa priznám, takže možno aj tam odtiaľ vietor fúka, ale s vami troma, keď sa stretneme aj zvlášť, aj spolu, tak vždy je to veľmi profesionálne, keď sme na takej redaktorskej úrovni, keď sa bavíme nejaké rozhovory. Že je to veľmi profesionálne, ale zároveň je to aj také uvoľnené a také ľudské. Takže je to možno geneticky? Ďakujem. No neviem, možno je to geneticky, možno je to aj tým, že ja som sama pracovala ako redaktorka mnoho rokov a ja si to tak pamätám ľudí, ktorí boli zodpovední a ktorí k tomu pristupovali tak, že keď sa povedalo, že v nejaký termín sa niečo odovzdá alebo niekam sa príde, tak to tak aj bolo. Potom si veľmi dobre pamätám ľudí, ktorí boli namyslení, ktorí si mysleli, že sú tu navždy najväčšími hviezdami a aj tak sa chovali a v podstate im to veľmi krátko vydržalo, alebo im to vydržalo dlhodobejšie, ale dnes sú už úplne inde práve kvôli tomu chovaniu. A ja celkovo si tak najviac vážim v živote ľudí, ktorí sú pokorní, ktorí sú skromní, ktorí sú profesionáli v tom, čo robia, alebo ak nie sú, tak sa snažia robiť to, čo najlepšie, ako sa im dá. A či to je nejaká genetika, možno to je aj tým ovplyvnené, že kde človek vyrastá, že asi keby som vyrastala v lekárskej rodine, alebo by som vyrastala v rodine, kde sú umelci, v tom zmysle, že takej tej absolútnej slobody alebo neskrotiteľnosti, tak by som aj ja iným spôsobom pristupovala, ale
my to máme tak, ja to vidím aj v našej rodine, že aj ten Braňo, keď príde, tak niekde zo zahraničia veľa lieta, tak ono to krásne vyzerá, keď si človek listuje ten kriedový papier a vidí tam nejakú veľkú story, ale za tým sú hodiny a hodiny práce a niekedy sa stane, že prídem za ním 3 hodiny v noci sú, alebo 4 na 4, vrem, prestaň, že už máme svoj vek, ja budem mať teraz 40, on je starší o pár rokov, takže nemôžeme takto ponocovať, ale je to veľakrát o tej mrávenčej robote, ktorá sa musí vysedieť. Áno. Presne na to si mi nahral teraz, hoci ešte toto nie je v poradí táto otázka, ale raz si mi napísala, keď si mi komentovala niečo na Instagrame, že ako to ty všetko stíhaš. A ja si hovorím, vedia, dokopy nič nerobím. Ale robíš. V porovnaní s tým, že čo všetko stíhaš ty. A potom som si všimla, že keď si niekedy píšeme aj ohľadne práce alebo tak zvykneš noci odpisovať. Takže je to tak, že ten time management si posúvaš až do hodín, kedy by si už mala mať beauty sleep? No, ja si to uvedomujem a aj tak vždy vravím, že musím s tým niečo robiť. Je to trošku lepšie, ako to bolo v minulosti, keď som robila také tie väčšie, náročnejšie, nazvem to, že projekty, ale keď napríklad niekto robí monografiu, ako som ja robila, tak to je naozaj, že sa musíš sústrediť. A teraz s redaktorkou sme si telefonovali, keď sa to už nejaká tretia redakcia, doplňali sme zdroje, aby to bolo tip-top, lebo som robila 7 rokov výskum na tú tému. Tak to si pamätám, že bolo úplne nešťastné, lebo ja som bola vtedy v Portugalsku, v Lisabone a tam je posun. 1 hodina, takže ja keď som volala mojej redaktorke večer, tak ona mala o hodinu neskôr. Počkaj, teraz čo je? Ona mala neskôr. Áno, neskôr. A teraz ona, že no vieš čo, že ja už moc nevládzem, že prosím ťa, že máme tu termín, kedy sa to musí celé ako keby, že poslať do tlačiarne zalomené. A vtedy som si tak uvedomovala, že aké je super, že človek je obklopený ľuďmi, ktorí to majú podobne nastavené. Že sa môžeš spoľahnúť, že niekedy človek nepozerá na hodinky, nepozerá na to, koľko si to vyžadovalo, ale len chce, aby to myslím tak ako komunitne, že chcú tí ľudia, že aby to bolo čo najlepšie a peniaze v tom nehrajú žiadnu rolu. Len aby to bolo najlepšie. Tak som vtedy bola taká vďačná, ale to sa mi ukázalo mnohokrát v živote, že som bola obklopená ľuďmi, ktorí tiež mali ten zápal, tú energiu a tú vieru, že to dotiahneme do dobrého konca. Inak to sa aj teraz dosť často hovorí, že kým alebo čím sa obklopuješ, to potom vyžaruješ. Takže čím a kým sa ty obklopuješ? To je úžasná otázka, lebo súčasne to je aj také konštatovanie. Veľmi s tým súhlasím a úplne ako keby sa zamýšľam, že čo je moja duchovná strava, čo sú moje inšpirácie, čo je aj jedlo, ktoré jem, čo je aj pohyb, alebo čo to znamená, keď sa hýbem, akým spôsobom, či robím veci, ktoré ma nebavia a ku ktorým sa musím nútiť a prekonávať sa v tom takom tom negatívnom, že robíš niečo, čo nechceš robiť, lebo musíš, ale nerobíš to s radosťou. To som si povedala, ale už roky dozadu, že snaž sa tak žiť a tak pracovať, aby si zarobila peniaze tým, čo robíš rada a čo ťa naplňa. Jasné, že niekedy sa dostanem do situácie, že sa mi nechce, alebo neviem, musím niečo prekonávať, musím ísť z mojej komfortnej zóny, ale je to v tom svete, ktorý mi je blízky a myslím, že každodenne tak nejak rozmýšľam nad tým, že napríklad, keď idem do lesa, mám také svoje rutiny, že veľmi mi to pomáha aj v rámci vyrovnanosti, aj v rámci nejakého potom neskoršieho nasadenia, že napríklad každý deň musím byť v lese. A keď to nemám, lebo niekedy sa stane, tak si to snažím nejako vykompenzovať. Večer vybehnem a prechádzam sa ulicami, ale jednoducho, že potrebujem ten pohyb, potrebujem čerstvý vzduch. Potom sú to farby. OK. Na sebe? Aj na sebe, aj som sa tak obklopila, ale to som mala už aj pred mnohými rokmi. Napríklad ja som študovala v Utrechte a si pamätám, keď som prišla do jednej úplne prázdnej miestnosti, to bola predtým geriatria. A tam nás ubytovali medzinárodných študentov, už to bolo teda vyprázdnené a tam bola len jedna posteľ v tej miestnosti a bol tam taký stolík.
A potom tam ešte bola, vieš, taká tá šnúrka, že keď sa niečo deje, tak... Áno, máš zatiahnuť. Áno, zatiahneš. A ja som sa pozrela, že môj Bože, tuto budem teraz bývať minimálne rok. Tak si pamätám, že som teda vymenila madrac, to bolo prvé, potom, aby som mala vánkuš nový a prikryvku. A potom som išla do obchodu s farbami a steny som si dala, teda som požiadala, že či môžem premalovať a že potom to dám naspäť do pôvodnej farby. A ja som celú tú izbu, a ešte vtedy som si mala statív, tak som si to ešte aj nahrala, ale už je to stratené, to video. Ja som to celé, namalovala, potom som si kúpila plátna, namalovala som obrazy, zavesila som, potom som išla do nejakého vintageu a tam vždy som k tomu inklinovala, teda k starým veciam a lacnejším veciam a unikátnym, tak som tam nakúpila, vypožičala som si v potravinách vozík. Vo vozíku úplne si to pamätám, ako som ťahala, alebo teda tlačila pred sebou ten vozík s vecami a som si to v priebehu 1 týždňa celé upravila tak, že som sa cítila dobre. Takže je to veľmi dôležité pre mňa, aby to prostredie, v ktorom som, nebolo ponuré, aby bolo farebné, aby ma nabíjalo. A vlastne vidno to aj na tvojom obliekaní, ktoré je pre mňa, ja to vždy tak píšem, že máš svoj vlastný štýl, že si taká svojská, ktorý... Povedzme si to tak, ako to je, že nie každému sa to môže páčiť, ale mne sa páči, tiež som na Instagrame, mám takú múdru myšlienku od jednej influencerky zahraničnej, ale vy to nosiť nemusíte. To im vždy povie, že ak sa vám to nepáči, nevadí, pretože vy to nosiť nemusíte. Takže v čom sa ty cítiš dobre? Ja mám veľmi rada také veci, ktoré, ak sú staré, lebo niekedy idem do second handu, niekedy idem do nejakého vintageu, tak sú to aj veci, ktoré ma oslovia v tom zmysle, že nejako vyzerajú, ale ja roky zbieram kroje a už sa mi veľakrát stalo, že som prišla k nejakému kroju a cítila som, že energeticky si nesadneme a že nemôžem ho mať v mojom priestore, lebo niečo sa tam deje. A ja verím v to, že predmet, ktorý bol nosený, alebo bol vytvorený rukami, takže nie, že z Číny, keď prídu nejaké misy, áno, ale takéto predmety, že nesú so sebou nejakú energiu. A aj tak sa mi teda stane, že idem niekam a idem rukou a zrazu cítim, že to je tá košela, a potom sa na ňu pozriem, že áno, je krásna, inak aj toto je napríklad za 2 eurá košela zo second handu. A potom samozrejme prinesiem ju domov, vyperiem ju a ešte raz ju vyperiem a škrobím, žehlím, to mám rada, to je také, že to je taká harmonizujúca vec pre mňa. A tak to je taká jedna línia, že takéto staršie veci, ale to mám aj v rámci všelijakých, že pohárov a misiek a tanierov. Teraz sa mi stalo, že sme mali takú väčšiu návštevu a vravím, že idem dokúpiť taniere a boli staré. A celý servis som doniesla, ale kupovala som ho v takom nastavení, že vieš, že to musíš spraviť rýchlo a nevenuješ sa tej veci. Vybehla som, kúpila som. Najedli sme sa, bolo to pekné, lebo to bol krásny starý, inak aj lacný, ale pekný, naozaj pekný servis. A keď som ho umývala, tak som si uvedomila, že nemôže byť u nás. Tak som ho zabalila a darovala som ho kamarátke. A ona je s ním šťastná. Tam si sadli, ona a ten servis, ale ja som úplne cítila, aj som mala taký tlak, že musí ísť čo najskôr preč z nášho príbytku. Takže to je jedna vec, takéto veci. No a potom mám rada aj jednu slovenskú značku. Začínajú sú na písmenko N. Áno. A to mám veľmi veľa vecí. A tiež je to také, že si uvedomujem, že to je na 10 ročia, lebo tak aj mám, že kúpim si jednu vec a nosím ju celý rok a keď sa na ňu pozriem, tak si viem, však to som si kúpila pred 9 rokmi alebo pred 8 rokmi. A viem, že to budem nosiť ďalšie roky a možno potom Emilka. Ale čo sa týka vlastne tých starých vecí, tak mne sa páči, že ty ideš na tie blšaky a že ukážeš nám, ja ťa sledujem, áno, priznávam, ukážeš nám proste také veci, ktoré by si možno by sme si ich ani nevšimli my, ale že ty vidíš krásu v tých veciach, tú nevševnosť tej šednosti. Že proste ty vieš vybrať ten jeden kúsok a často je to potom, zistíš aj ty na internete, že to je nejaký dizajnerský kúsok. Stáva sa to dosť často a je to tiež také ako keby volanie, že ja prídem a teraz sa pozerám okolo seba a niekedy sú to také tie thrift store, kde máš hangár plný veci a
plný aj takých, že zbytočností, ktoré nemajú žiadnu hodnotu. Určite majú takú tú hodnotu, že príbeh za nimi nejaký je, ktorý sa my nedozvieme. Áno, ale potom sú tam také, že ti to zasvieti, že vieš, že a keď sa tomu venuješ, ja už ako rokuce, že chodím a obzerám, a dvíham, pozerám, potom porovnávam, potom si rôzne fóra čítam, korešpondujem s rôznymi ľuďmi, tak zrazu vieš, že čo by mohlo mať hodnotu a prečo. Ako to znie, keď tie poháre sa dotknú, alebo porcelán, čo znamená, keď je taký tenký a čo znamená, keď je tam také signovanie a tak. Ale to už sú ako keby rokmi nadobudnuté nejaké poznatky, ale áno, stalo sa mi viackrát. A raz sa mi stala taká zaujímavá vec, že som bola v jednom obchode so starými vecami a práve tam priniesli jeden porcelán, taký oranžový, veľmi tenučký, tak vravím, že keď som ho chytila do ruky, že to asi je také medzivojnové obdobie a som si ho kúpila za 12 € a vtedy som chcela vedieť o ňom viac, lebo presne tam bolo také zvláštne signovanie, že ešte tam bola taká zlatá pečiatka, ktorú som nevedela dohľadať a som to dala na Instagram. A mám na Instagrame ľudí, ktorí tiež majú radi staré veci, starý dizajn a viem vždy, že takých 5 až možno, 15 aj z Čiech, tam je to také možno ešte rozsiahlejšie, že sa mi ozvú. A tu sa tak aj stalo a aj mi poslali fotografie z jednej knihy, potom rôzne aukcie na ten porcelán v minulosti, ktoré boli ukončené. On mal hodnotu vyše 1000 €. A aj sa mi tam ozvali, že či by som ho nechcela predať a že je to raritná záležitosť a tak. A pravím, že nemôžem ja. A to mám celý život, takže nemôžem na tom zarábať. Že nepredávam nič, darujem a veľmi rada darujem, že niečo vidím a úplne mi napadne hneď, že to by sa hodilo tebe alebo kamoške a tak. A inak tu mám aj prežívam niečo, potom neskôr. Je to vlastne o tom teda, že mám pocit, že je to pre mňa šťastie, je to dar toho momentu, že ja sa dokážem dostať k nejakej veci, ktorá v podstate pre iných nemá vôbec žiadnu hodnotu a veľakrát sú takéto veci aj vyhodené. Aj v rámci krojov sa to stalo, že sa vyhodili kroje alebo sa popálili kroje. A aj som mnohé v takom stave dostala, že boli proste v igelitke úplne zhúžvané a potom som, niekoľko mesiacov že musíš namočiť a čistiť a keď ten riasenie, tak tie špeciálne riasenia, napríklad ako máme čičmany, tak to ani ja nedokážem spraviť. Tak som to zaniesla. Mám kamošku Zuzku, ktorá je na toto. Ja stále odbieham. Ja neviem, či sa dostane zase Dostaneme sa. Vrátime sa. My sa vrátime. Tak je to o ženách pre ženy, tak ženy tiež odbiehajú. Tak budú vedieť sledovať tú niť. Krásna paralela. Inak, že my musíme stále odbiehať. Nie, že stále ti tam niečo, že hrniec, potom niekto kričí, že mami, donesieš mi. Áno, potom sa zase stiahnuť. Vrátime sa naspäť. Vrátiť sa. Takže áno, stáva sa mi to, ale inak toto bol taký horší prípad, alebo taký koniec nebol až taký veselý, že ten porcelán som si teda povedala, že ja ho nebudem používať, že má takú vysokú hodnotu, tak som ho zabalila a tým, že som trochu lenivá, alebo som taká, že veľmi veľa vecí je a nedokážem tak mám zaparkované rôzne a potom viem, že toto budem riešiť o mesiac. Áno. Tak toto som mala, že budem to riešiť o týždeň, že teraz nemám čas to odniesť, tú veľkú škatulu s tým porcelánom a Zola do ňoho skočila. A Zola je náš pes. A úplne s takou radosťou skočila na tú sedačku, kde to bolo položené na jednej tej, vieš, keď máš sedačku, tie opierky. A ja som už len počula, ako sa to celé rozbilo, tak zostali 2 šálky. Tak asi teraz to má tú hodnotu tých 12 €, myslím, že to bolo. Takže sa ti to tak akože karmicky, že toľko si zaplatila, teraz to má takú hodnotu. Áno. A inak som sa ťa aj chcela spýtať, že toto by ťa nebavilo, akože možno pre niekoho hľadať takéto veci, že oni ťa akože vyšľú a tebe zaplatia za to, že niečo nájdeš, nemusíš to vyslovene ty predávať to, čo nájdeš, ale že ťa vyšľú, vieš, že na misiu. Inak je to zaujímavý nápad. Ja som skôr rozmýšľala nad tým, že keby som mala viacej času, že skôr by ma bavilo, ako keby ukazovať ľuďom, že čo oni môžu nájsť. Vieš, že ísť na nejaké miesta a poznám ich veľa, ale aj keď tam idem niekedy, tak si vravím, že vieš, nevieš to tak natočiť, potom nechce sa mi, že teraz nemáš ani mikrofón, že aby to bolo profi a aby to bolo v takom formáte, že to dané miesto bude naozaj ako keby, alebo že ukáže,
svoju celistvosť tej diváčke, divákovi, tak nad tým som rozmýšľala. Alebo len ísť niekde, že červený kameň a urobiť rozhovory s 5 predajkyňami, predajcami, lebo oni sú tiež takí. Ja to milujem tie rozhovory, vieš, že sa spýtam na niečo a on mi začne rozprávať, kde to zohnal, čo mu tá pani o tom povedala a že hen tam ten Matej, ten má ešte ďalšie takéto by sa dalo... Proste toto milujem, vieš, tie príbehy za tým. Aj tých ľudí, ktorí sa tomu venujú, aj tých, ktorí prídu nakúpiť, že niekedy sa len tak zastavíme a si ukazujeme nejaký pohárik. Takže toto možno skôr. Toto skôr. No to si viem aj ja predstaviť, že by ma to bavilo sledovať. To by ma bavilo sledovať, pretože niekedy človek ide a ja chcem niečo také nájsť. A ideš a hľadaš, ale inak ja mám tiež rada, ja mám vyslovene teda náušnice a teda chodím presne aj na takéto burzoblšákové záležitosti a vždy si odtiaľ niečo donesiem, ale musím sa priznať, že ja už keď si to vyhliadnem, tak už si to beriem. Už to necítim takto, že to musím posunúť, už si to nechávam všetko. Ja si veľa nechávam, áno. Takže to už u mňa ostáva potom v zbierke a iba sa mi rozrastá zbierka. Ale čo sa týka vlastne toho hľadania, ty máš veľa nacestované. Takže si veľa toho možno našla alebo možno aj stratila tým cestovaním, lebo som sa mi nedávno dozvedela, že ty si veľmi skoro ako keby odišla z toho rodinného pokoja alebo z takého rodinného bezpečia študovať do zahraničia. Že si mala iba 9 rokov, keď si išla prvý raz. Áno, to bolo 9 rokov, keď som išla do Kice na základnú školu, ale to ešte nebolo takéto odtrhnutie sa od rodiny a to prišlo, keď som mala 14. Toto tiež nie je moc skoro. No, je to ako veľmi také, pre mňa z dnešného pohľadu až nepochopiteľné, že ako som to... alebo ako sme to všetci dávali, že som ako 14-ročná odišla a som bola od pondelka do soboty vo Viedni, lebo ešte v sobotu sme chodili do školy. Okay. Tam naše gymnázium to bolo také, že niektoré gymnázia si mohli zvoliť tí rodičia, že či chcú, aby deti mali kratšie vyučovanie počas týždňa. Ale dlhšie, áno, deň navyše. A deň navyše, áno, že 4 hodiny v sobotu, ale aj počas týždňa, povedzme, že 5 hodín, 6 hodín, maximálne takto. Na našej škole si to tak zvolili, takže aj v sobotu bola škola a áno, ako 14-ročná som začala úplne sama bývať. Teda nie úplne sama, že by som bola sama v byte, bolo nás okolo 20. 20? Toto bol nejaký internátny niečo, alebo... To ti bolo... také zvláštne, lebo nebol to ani internát, bolo to byt, ktorý bol reštituovaný v rámci celej budovy jedným pánom, ktorý reštituoval niekoľko budov vo Viedni a on si povedal, že v rámci tej jednej budovy, na rôznych miestach ich mal tie budovy, poskytne 1 poschodie alebo 2 poschodia ženám, len ženám, nie mužom, ktoré sú v sociálnej tiesni. OK. A boli to izby, kde boli dvojposchodové postele. V tej našej izbe bola 3 dvojposchodové postele, takže 6 žien by tam mohlo bývať. Nie vždy to bolo obsadené. Niektoré tam žili niekoľko rokov, niektoré tam žili niekoľko týždňov a potom sa potom sa vymenili. Bolo to len také obdobie, kedy potrebovali niekde bývať, kým si zabezpečia prácu, kým si zabezpečia ubytovanie. A my sme mali takú izbu, že tam boli študentky zo Slovenska. Takže možno aj preto moji rodičia si povedali, OK, sú to dievčatá, ktoré chodia na to isté gymnázium, môžu spoločne ísť na metro, potom do školy, zase sa vrátia, spoločne si navaria. Bolo to v prvom okrsku. Takže ja keď som otvorila také tie krásne veľké okná, vieš, drevené, tak som videla Stephansdom a dole som videla Kärtnerstraße. Bola to teda dobrá lokácia a bol to aj pekný, ale neviem, či sa dá povedať, že pekný byt, keď tam máš, vieš, proste poschodové postele. Postele nasúkané. Ale myslím, že aj mi to veľa vzalo v tom čase. Som to tak vnímala, že som bola dosť osamotená, lebo mi rodičia chýbalo mi Slovensko, chýbala mi babka, detko, také tie bežné veci, ktoré 14-ročné dievča
proste miluje a sú to také tie jeho istoty, tak zrazu to bol nový svet v tom zmysle, že veľkomesto, ešte vtedy cudzí jazyk, lebo ja som nebola taká, že by som hneď naskočila. Niektoré deti išli s prípravou. Jasné, že už mali tú nemčinu. Áno, alebo babička hovorila po nemecky. Tuto v Bratislave sú také rodiny, ktoré sú boli aj mnohojazyčné. trojazyčné. Presne, no. A my nie nič, že ja tá nemčina, ja keď som prišla do Kice, tak to bolo, že na nule, že mne niekto položil otázku a ja som nerozumela tú otázku, tým pádom ani nerozumieš, potom nevieš odpovedať, potom nevieš ani povedať, že nerozumieš, nevieš to ako verbalizovať. Že to bolo ako tie začiatky boli ťažké. A ako dlho si vlastne potom po gymnáziu si pokračovala štúdiu v zahraničí, alebo si sa vrátila domov, alebo ako si to mala? Po gymnáziu, potom som si v jednom momente, to musím povedať, že ja som si veľmi obľúbila to gymnázium a úplne som si obľúbila našich profesorky, teda takto v Rakúsku hovoria, učiteľov, nie sú, že profesor. Áno. A som sa tam dobre cítila. Ja som mala odvetvie výtvarného umenia. A to znamenalo, že každý deň sme museli byť v ateliéri 2 hodiny a robili sme rôzne techniky. V podstate také niečo ako šupka u nás možno. Aj som maturovala z umenia a všetky moje spolužiačky išli na kunsthistóriu alebo išli na užitkové umenie alebo išli proste týmto smerom, dizajn a tak ďalej. A ja som tiež veľmi chcela. Ja som malovala. Veľa som malovala a vravím našim, že toto by mohla byť moja cesta ďalej, že to by ma robilo šťastnou. A moji rodičia to tak nejak vzali, že vieš čo, že nie, že by mi to zakázali, ale mi povedali, že si to tak ako premyslí a že možno by bolo dobre vyštudovať niečo také normálne. Že to umenie bolo, že taká záľuba, áno, že tým sa neuživíš, mi niekde pod čiarou možno naznačili. A ja som to tak brala, že sú skúsení, sú starší, že asi vedia lepšie. A tak som si dala potom... Ani som si nedala vlastne. Tam neboli príjmačky. Išla som na žurnalistiku. A neboli príjmačky. A teda tu si vlastne študovala žurnalistiku. Vo Viedni. Chcela som ísť sem. Chcela som ísť naspäť na Slovensko. Ale bolo treba takú vec, že nostrifikácia, že mne neuznali maturitu z Rakúska. Mi neuznali. Aj keď to bolo, že veľmi dobré gymnázium. A... ja som mala taký pocit, už som začala pracovať ako 18-ročná, že mne sa to teraz nechce riešiť. Aj som bola taká trochu nahnevaná. Áno. Že prečo teraz... Nie som ti dosť dobrá. Áno, že veď ja tu je moja maturita. Áno. A tak som, to si pamätám, som mala 18 rokov, som išla do zahraničia, som robila animátorku v takých hotelových komplexoch a som vravela, že no dobre, tak nie, že pôjdem tam, budem pracovať a potom pôjdem na Slovensko, keď doštudujem, alebo možno si spravím bakalára vo Viedni a magistra na Slovensku. Ale v podstate vždy som chcela ísť späť. To som mala, celý čas som si hovorila, že ešte 1 rok a potom už späť. Áno. Našim, že mami, ale ja nebudem maturovať tam. Ja potom ten 3. ročník a 4. to už na Slovensku. Že stále som to tak brala, že... Dočasne. Dočasne. I absolútne dočasne. Ale tak potom si bola dlho preč, nie? No bola. Stále si to poposúvala? Áno, ja som si to stále posúvala. Potom som išla teda do toho Utrechtu, do Holandska. A potom som sa vrátila na Slovensko a ja si pamätám, že ja som ho mala také zidealizované, že stále som si myslela, že bože, to Slovensko je to najkrajšie. Dodnes si to myslím, že to je najkrajšie miesto na pocit pre mňa šťastia. Ale si pamätám, že som prišla a prvý týždeň mi ukradli auto. A že čo, vieš, úplne si z toho, že potom niekto mi vynadal iba tak v obchode, že prečo si tam ten košík a takým spôsobom, že na to som nebola zvyknutá, že to správanie je také možno necitlivejšie a neláskavejšie a aj v Utrechte boli ľudia tvrdí. Tam som si to ako všimla, že mnohé sa muselo veľmi rázne vyjadriť. Ale neviem, no. Taká som z toho bola šoknutá. A to sa mi stávalo, aj keď som prišla z Portugalska. Že si pamätám raz, že som plakala v aute. Že to bol ten prvý týždeň, keď sme prišli po niekoľko mesiacoch a som plakala, viem, že prečo sú ľudia až takí smutní a takí nahnevaní a tiež to bola nejaká taká mini roztržka, že niekto mi povedal, že prečo tu ako blbosť, hej, že mohla by som, že nebudeme riešiť toto, len som, že tie strety alebo ten kontrast, potom sa
obrúsi to Jasne, videnie, potom vieš? už si to zvykneš na tú šedosť. Šedosť tých ľudí, áno. Mnohí sú super, vieš, že nedá sa to, ale predsa len, že keď to zoberieš tak všeobecne, tak aj teraz som bola vo Viedni a som vlastne som bola v parku a videla som, ako sa tí ľudia tak ako keby viacej bavia spolu, viacej komunikujú, viacej nadväzujú rozhovor, mini-talky síce, ale tuto vidím trošku menej, že by sa to dialo. Že sú možno ľudia takí viacej uzatvorenejší do seba a tak. No, tak potom mne z toho vychádza, že nežilo by sa ti lepšie v Portugalsku, kde sú možno tí ľudia takí srdečnejší. Ja to poviem tak úplne možno až ostro, že mňa zaujíma táto krajina a že cítim takú hlbokú príslušnosť a to moje miesto občianky tejto krajiny, a keď to porovnám s nejakou inou krajinou, kde by to mohlo byť oveľa slnečnejšie alebo veselšie, tak mňa sa to až tak veľmi netýka. Okay. Tá krajina nie je v takom prepojení so mnou a to som vždy aj cítila, keď som niekde bola. Že to možno máme nejak tak v sebe aj v DNA, že to možno máme nejak tak v sebe niektorí, že tá príslušnosť a to, vieš, že ako máš tie korene, že ako si zakorenená v nejakom priestore a cítiš to aj cez svojich blízkych, cítiš to cez rodinu, cítiš to cez priateľov, cítiš to cez písmo, cez jazyk, cez piesne, a potom môžeme ísť do tradícií a slovesnosti, do hocičoho a že máš pocit, že tu si doma. A to sa mi deje aj vonku, že ja zrazu počujem slovenčinu, nejakú Slovenku, Slováka a ja zrazu mám pocit, že toto je tá blízkosť, ktorú ja neviem nadobudnúť s niekým, kto je v zahraničí a možno je to super človek, ale to sa mi tak nejak prepája v tej hlave iným spôsobom a dotýka sa srdca iným spôsobom. Takže preto viem si predstaviť, že by som žila pár rokov niekde, ale teda úplne, že s túžbou vrátiť sa a aj tu sa veľmi dobre cítim. Keď som doma, tak sa veľmi dobre cítim a keď niekam idem, tak snívam o tom, že zase budem doma. Ale rada cestuješ. Ani nie. Nie, naozaj. Ale áno. Nie, ako teraz ani nie, ale predtým som to mávala také, že to bolo pracovne, prepojené s prácou a rada pozorujem. Rada sa dozvedám. Rada sa pozeráš do okien ľuďom. To robím rada a veľmi rada sa aj tak pozerám, že na hocičo, že si tak všímam, tak si rozmýšľam, čo to znamená, taká tá znakovosť, ktorú máme v sebe, ale to s tými oknami, to je totálne, to milujem. A rada sa dozvedám nové. Myslím, že som strašne zvedavá. Od podstaty. Ale potom už prišlo vekom a možno aj tým, že som sa stala mamou, že úplne najmilšie a najvzácnejšie mi je byť s Emilkou a mnohokrát sa ma aj môj muž pýta, že či nepôjdem s ním, že má nejaké fotenie na 2 dní a to bolo minulý týždeň tak, to je aj tento týždeň tak, že teraz letí do Švédska a vraví, že poď, pozri sa, že kde budem ubytovaný, že väčšinou sú to také produkcie, že už keď sa niekde fotí, tak je to také pekné ubytovanie, že mohla by som niečo milé zažiť. A ja, že nebranči, že nebudeš sa hnevať, že ja budem tu, že ja pôjdem sa poprechádzať do lesa. Takže vidím to v rámci tohto, že tých príležitostí na základe toho, že on veľa lieta a na také tie krátke časy, že by to nebol problém ísť na 2 dní, ale úplne ako najvzácnejšie mi je, že idem babku pozrieť, idem mamu do záhrady pozrieť, nakrmím tam mačky, že toto milujem a áno, asi som domasec. Presne som chcela povedať, že či si taká puťka teraz domáca, môžeme to tak povedať. Ja úplne som hrdá puťka domáca. Tak super. Tak je super, že človek sa tak vie aj si to tak vie pomenovať a nerobí si násilie. Nie? To je úplne najzákladnejšie, že ja som to aj mala párkrát v živote a potom som si povedala, že toto nie je dobrý spôsob a bolo to tak, že nám prepadli letenky. Že ja som povedala, Bráni, vieš čo, ja úplne, že cítim, že nechcem zajtra odletieť, že nevadí to, že
ja by som išla k babke a takéto, a on vraví, že nevadí to, že v pohode. Ale potom sa to stalo, že opakovane a som si povedala, že tak to už je také, že ja som dosť, nie že šetrná, ale vážim si peniaze a vážim si, ako sa s nimi narába a prišlo mi to, že toto nie je môj štýl, že taká malichernosť, vie, že je niečo kúpené a prepadne to, tak som si povedala, OK, na budúce to poviem i hneď, vyhraním sa i hneď a nie je to hanba povedať, že človek nechce ísť na lepšie miesto. Takže už neprepadávajú. Teraz nám prepadli, lebo mala bola chorá, mali sme ísť do Portugalska, ale áno, mnohokrát zostávam doma. A čo potom, čo robíš doma, okrem toho, že chodíš do lesa? Čo ešte sú také aktivity, ktoré ti, takto to poviem, že ktoré ti krmia tú dušu, aby potom si mohla takúto dobrú energiu dávať ďalej? Ďakujem. Neviem, je to možno, ale je to tak viacero smerov, že napríklad uvedomujem si, že ak by neboli sociálne siete, tak by som oveľa viac dokázala vytvoriť v rámci kníh. Teraz veľmi dlho trvalo, kým som dala dokopy vlastne reedíciu, ale podľa mňa som to celé prepísala. Áno. Že keby som na novo písala knihu, je s tým oveľa menej práce, ale sú tie knižky ilustrované Petrou Hilbert a ona odišla na druhý svet pred pár rokmi, takže viem, že už naše niečo spoločné už sa neuskutoční a bolo pre mňa dôležité, aby sa to opäť dostalo medzi deti, lebo tá kniha a jedna aj druhá, obe sú teda dlhodobo vypredané. A aj som s mnohými vecami nesúhlasila, čo som pred rokmi napísala. Fakt? Ale Tamara, toto ti ako napadlo? No presne, že to je taká blbosť. Hej, no človek sa vyvíja a človek aj úplne inak vidí svet, keď sa stane matkou alebo rodičom. Že máš to zažité. A plus, ale nemala by som teda o týchto dvoch knihách, lebo o nich až keď budú v tom štádiu, lebo teraz ako keby sa s tým spája strašne veľa. Snad to bude prekvapenie, ale robím na tom niekoľko mesiacov a som prepojená na jednu krajinu veľmi vzdialenú. Okay. A uvidíme, ako to všetko dopadne, ale je to také, ako keby toto ma tak dostáva do iného sveta, to je taký ten môj eskapizmus, ale si vravím, že nie je dobre rozprávať, keď o tých veciach, keď ešte nie sú úplne na stole. Takže, si taká poverčivá možno? Už sa mi to párkrát stalo. Že si dopredu niečo zakríkla. Áno. A myslím si, že sa vrátim k tomu, lebo keď niekto vynaloží veľmi veľa energie, tak niekedy je to len to, že ty vlastne nie si schopná to dokončiť v tom danom čase, ale je úplne v poriadku to nechať tak a potom o pár rokov sa k tomu vrátiš a možno to vidíš ešte zrelšie a lepšie a dokážeš to potom vlastne ako keby dotiahnuť do konca, ale lepšieho, ako by si to spravila v tom čase, tam vtedy. Takže takto mám nejaké veci a viem, že sa im nemôžem venovať, lebo by v tomto čase vlastne som musela všetko poodstrihávať a neviem si to dovoliť. A myslím si, že je to v poriadku, že niektoré veci budú neskôr. Takže to je taká vec. Takže toto potom riešiš teraz, nebudem o tom viac hovoriť. To je tento rok, ale už sme dohodnutí aj vo vydavateľstve, takže preto vlastne môžem takto trošku. A potom je to rodina, to je to a priatelia a možno umenie a naša kultúra a prechádzky a potom sú to také tie veci v rámci toho klientského a toho marketingového, že veľakrát je to aj taká, že byrokracia, že nielen tá tvorivá časť, ale že si dohaduješ veci, ako budú nastolené, že ideš na stretnutia, že čítaš briefy, že prechádzaš tým, či si dobre pochopila, že takto sa to má urobiť, lebo keď už je to urobené a prerába to, tak. Takže toto tiež je podľa mňa ako keby, že polovica toho všetkého je práve takáto činnosť. No a čo ešte? No, ty si povedala, že si puťka domáca. Teda ja som to povedala, ty si to potvrdila. A chodíš rada do divadla? Že toto je v poriadku? Áno, určite. Alebo teda si to kombinuješ tak, aby aj Emilka išla s tebou, alebo ako to máte? Ideme aj spolu. Chodím, myslím, že do múzeí, keď nejaká vernisáž, do divadla. Na koncerty až tak veľmi nie, lebo tam je že príliš veľa ľudí, ale tak aj z času na čas tak. A myslím, že to tvorí ten môj svet. Rada zdieľam tieto momenty s ostatnými a
myslím si, že to je fajn, že niekedy vlastne na tej sociálnej sieti je nejaká prednáška alebo je nejaká čítačka a zrazu prostredníctvom toho, že to nahrám a dám von, tak vidím, že to vidí niekoľko tisíc ľudí, ale v tej miestnosti je len, povedzme, že 30. Chápem. Takže toto je také, že pre mňa fajn a potom vidím aj tú odozvu, že z tohto sa teším. A ešte rozmýšľam, že sú také veci, ktoré vôbec nerobím, ktoré som vypustila, ale tak... Šport si nespomenula žiaden. Šport, no to. No, hrozné. Ale minulý rok som bola veľmi dobre nastavená, aj to dlho trvalo, že som chodila asi 3-4 krát do týždňa plávať a potom sme išli do Portugalska na pár týždňov a tam som vlastne nechodila plávať a ja som nedokázala naskočiť na ten spôsob života, ktorý bol úplne že geniálny, lebo my máme plávareň niekoľko minút od domu. Wow. Vieš, takže to je... To sa pýta. To sa pýta. To máš ten ruksák a to len zoberieš a keď nemáš hodinu na plávanie, tak pol hodina, aj tak lepšie ako nič. Áno. A stále som tak hovorila o tom, som si to na post-it, vieš, napísala, nalepila na chladničku, nalepila na záchod, nalepila, že máme dvere, že odchádzame, tak tam máme kľúče, tak tam som si to nalepila. Takto sme mali polepený byt a teraz minulý týždeň som prvýkrát som po tej dlhej dobe išla plávať. Aj to tak, že som zrušila jednu vec, že úplne som si povedala, toto je ten moment, ani som nemala nič pobalené. Ja som si zobrala takto, že utierák cez rameno, šlapky, do nejakej igelitky som si nahádzala. Takže keď ste niekde videli Tamaru ísť uterákom, išla sa iba vyplávať. Takže si sa k tomu vrátila. Áno. Tak postupne. Áno, nebudem pokračovať. Jaj, dobre. Idem naplno, hej. Dobre. Musím, to už musím, lebo myslím, že v nejakom veku človek, keď necvičí a tak aktívne myslím, že sa nevenuje aj tomu fyzickému, tak ho to dobehne. Áno. Ja som tu už mala jednu hostku, ktorá mi povedala, trenérka osobná, ktorá mi povedala, že necvičí preto, aby bola 36, ale preto, aby si v 90-ke vedela sama utrieť zadok. Je to tak? Alebo v 80-ke, že naozaj, že ten pohyb je pre nás dôležitý aj z toho zdravotného hľadiska, nielen preto, aby sme mali pevné pozadia. Presne. Ja to vidím aj u mojej maminy a je to také zaujímavé, že prídeme tam s Emilkou a ona vraví, že poďte baví, ukážem vám, že na čo teraz tancujem každé ráno. A ona každé ráno pol hodinu tancuje. A to má na televízii, má takého cvičiteľa a za ním stoja 4 dievčatá alebo ženy a proste tancujú a ona tam začne tancovať a ukazuje nám to a Emilka sa pridá, potom ja sa pridám. A je to super vidieť, vlastne mama bude mať teraz v apríli 70 rokov. Áno. A ona nikdy to nevypustila vo svojom živote. Že aj keď bola po porode, tak i hneď ako mohla, tak začala tam ako nejaký brúšak spravila, alebo aspoň ruky a vždy cvičila, aj nás tak viedla, že som to často videla, že bola v kuchyni a niečo varila a zrazu začala robiť drepy. Že to bolo také prirodzené, vieš, že takto vyrastať. Takže ja som skôr taká ako pasívna v tomto, ale... Ale hovoríš si to, áno. Áno, aspoň o tom veľa rozprávam. Áno, a potom ideš k mame, tam si zatancuješ. Alebo sa na ňu aspoň pozerám. No, inak spomenula si to jubileum, vlastne aj teba čaká, okrúhle. Tak mama bude mať 70 a ty 40. Je to taký čas pre teba, kedy si hovoríš, že je čas niečo zbilancovať, alebo je to iba ďalší rok? Asi aj bilancujem, ale ešte nie som pri tom, že by to boli nejaké jasné myšlienky, vycizelované, ale už len to, a to sa tak nejak intuitívne stalo, že som začala robiť také tie väčšie poriadky vo veciach, ktoré predtým boli nedotknuté. A vytiahla som šanóny a pozerala som sa na vysvedčenia, oskenovala som si ich zo záhadných dôvodov, neviem prečo skenujem proste zo základky vysvedčenia. Keby sa to raz zišlo. Áno, sa to zišlo. Alebo proste by sa poškodili, Zola by na ne skočila. Presne tak. A začala som si, a to trvá už ale mesiace. To začalo minulý rok v novembri a že som si začala pozerať fotoalbumy, našla som rôzne články spred 20 rokov, ktoré som písala, že áno, že človek si uvedomuje, že už
dlhú dobu aj pracuje, aj tak aktívne žije v rámci toho sveta dospelákov. A neviem ešte, k čomu som dospela, ale aspoň vidím, že niečo robím, niečo prekladám, zakladám, pozerám sa na to, zaraďujem to a možno na niečo prídem. Ale a súčasne si tak uvedomujem, že keď som bola malá, tak som mala pocit, že 40-ročná žena, že to už je stará teta, taká akože naozaj, že to už je dospelák úplne, že veľký. Ale akože keď sa pozrieme do minulosti, trošku, keď si pozrieme tých hercov možno, alebo také osobnosti, ktoré boli mediálne známe, tak ja som prekvapená z toho, že ženy, ktoré sú teraz v mojom veku, už boli také tetky. Boli však. Kedysi boli také tetky. Tie účesy neboli najšťastnejšie. Áno. Že tie ženy, my teraz úplne inak pôsobíme. Si myslím. Absolútne súhlasím. Aj boli také seriózne, aj boli to akože tá staršia generácia, ktorá ti to povie, lebo má tú skúsenosť a mnohokrát sa teraz stáva presne, že 40-tničky, 50-tničky stále v sebe majú tú hravosť a takú tú kreativitu a takéto nie len ja to viem najlepšie, ale pomýlila som sa, ty to vidíš takto a dokonca dieťa to vidí lepšie. Niekedy sa na základe nejakého dieťaťa a jeho názoru vlastne ako keby, že prehodnotíš to, aspoň ja to tak mám, že také múdrejšie niekedy sú tie decká. Vlastne, hej. Že to dáva zmysel. Že... Dáva to zmysel, že prečo? Áno. A to sa mi deje s Emilkou, že ja niekedy niečo rozprávam a ona sa vás pýta, že prečo to tak hovoríš, že nesúhlasím s tým a ja poviem, že vlastne aj ja s tým nesúhlasím, že celý život som to počúvala. Tak mne sa to tak zakorenilo, úplne ako mi to išlo pod kožu a že takto to vlastne meliem. A v 40 sa to tak vypúšťa postupne a už to začneš hovoriť ty sama. Áno, a potom si povieš, že toto nechcem takéto veci robiť, že také tie floskuly naberá človek niekedy. A to mám aj s mojou babičkou alebo s mojou mámkou, že častokrát sa presne na tomto stretnú tie odlišné názory, že sú niektoré také zaužívané, vyjazdené kolajnice a práve tie deti nám to vedia tak čisto a pritom niekedy aj kriticky úplne ako keby rozbiť a keď to postavíme na novo, tak je to lepší pohľad na svet. Tak toto je pekná bilancia. No? Tak ty si na 40-ku si pripravená. Ďakujem. Si myslím. Nie? A ako sa máme my ostatní pripraviť? Nielen na 40-ku, ale možno ja som si tu tak poznačila, že čo by si nám všetkým poradila, aby sme nestrácali šarm v tom zmysle nejakej pozitivity a pohľadu na svet, pretože nebudem zachádzať do politicko-spoločenských problematík, ale celosvetovo to nie je úplne že ružové. Niekto by už povedal, že dobre už raz bolo, ale že proste zanechať si možno takú tú nádej v sebe. Čo by si nám poradila? Tak to vidíš ťažké, lebo ja vždy sa tak aj bojím, že poradiť, vieš, že čo by iní mali robiť. Môžem povedať, že čo ja robím. Keď tak dostanem, cez seba, hej? Tak cez seba, tak keď sa mi to udeje, že mám zrazu pocit, že čo sa to tu deje celé a že ťažko sa dýcha človeku a ťažko sa žije ľahko, tak sa vždy obklopím či myšlienkami, či normálne fyzicky ľuďmi, ktorých mám rada, ktorých prítomnosť mi robí dobre, alebo prírodou, alebo niečím, čo tu možno nie je v rámci toho fyzického. Môže to byť nejaká myšlienka, môže to byť nejaký rozhovor, môže to byť nejaká kniha. Nemám moc času na knihy, ktoré sú také tie papierové. Kupujem ich a zakladám ich do knižnice, ale milujem audioknihy. A takisto veľmi rada počúvam podcasty a je to perfektné aj v tom, že ty si to môžeš pustiť, keď máš čas, ty si to môžeš pustiť alebo vypnúť, keď pauzneš si to, vrátiš sa k tomu, alebo sa nevrátiš a nikto sa nehnevá. Nie je to ako v rozhovore, že toto ma už nebaví, ale to nemôžeš niekomu povedať. Nie, konkrétne toto ma veľmi baví a ďakujem, že som tu. Dobre, uľavilo sa mi. Ale niekedy sa stane ti, vieš, že proste 2 hodiny ti niekto rozpráva, povedzme niečo a ty vieš, že aj tak už použiješ iba, už máš ten materiál, čo potrebuješ napríklad. Napríklad v rámci novinárčiny u teba však, že vieš, že ešte máš pred sebou ďalšiu hodinu, ale už... No takže s tými podcastami je to takto akože super a mne veľmi dobre robia jedno rádio české, ktoré, to je úplne, že súčasť mojich dní, že počúvam toto jedno rádio české, neviem, či môžem hovoriť, alebo nemôžem hovoriť, asi...
Neviem. S rádiami neviem, ako to je. Ako to vy máte a je to české rádio. A je to vlastne reklama. reklama. A mňa to teraz vlastne zaujíma, takže tak potichu to povedz. Je to Rádio Vltava. Dobre. A sú tam... je to celé otvorené, že neplatí sa nič a sú tam rôzne rozhovory, ale keď ten rozhovor robia s nejakou osobnosťou, tak trvá 10 hodín. Je to 10 dielov. Úplne od toho, ako sa ten človek narodil, ako vyrastal, ako išiel na školu, na vysokú školu, aká bola spoločenská situácia, politická. Ty sa o tom človeku dozvieš tak veľa, všetko. A sú to také veľmi úprimné rozhovory. A toto si nie všetky dopočúvam, že 10 hodín, ale už sa mi to tak stalo a ja som normálne mala taký pocit, že niekto vedľa teba sedí, niekto múdry, ktorý prešiel tiež veľmi ťažkými obdobiami, lebo niekedy sa nám zdá, že toto obdobie je ťažké, ale potom si vypočuješ, čo tí ľudia zažili a akým spôsobom to prekonávali, akým spôsobom nachádzali to svoje šťastie, tú svoju silu a nádej a opäť relativizuješ a opäť ťa to vie nabiť, lebo si povieš, OK, my tu máme v podstate stále ešte mnoho možností, ako môžeme vyjadriť svoje názory, ako môžeme bez toho, aby nás niekto perzekuoval, vyjadriť svoj postoj. A tak toto sú také veci, že tie rozhovory, potom sú tam audioknihy, alebo čítania, napríklad s hviezdičkou, také pikantnejšie, alebo krimi, alebo také rôzne. A toto mi veľmi dobre robí. Že ja napríklad varím veľmi rada a tak vždy počúvam pri varení. Že krájam si cibulu a počúvam nejaký rozhovor, alebo počúvam nejakú knihu, alebo idem na nákup, tak si dám slúchadlá. Že veľmi je pre mňa dôležité, aby som, ak nie komunikovala, lebo aj veľmi rada sa rozprávam s ľuďmi, aj ktorých nepoznám, tak potom sa dozvedala. To sú také dve veci, že to ma robí šťastnou, že keď som v tichu a bez informácií, ale môžu byť akéhokoľvek charakteru, lebo ja napríklad si vyhľadávam, že bylinkárstvo, alebo si vyhľadávam také tie veci späté so zemou, s tradíciami, keď nejaká etnografka rozpráva o indiánoch alebo o šamanoch na Sibíri, že to si tak vyhľadám a potom to počúvam, tak sa dozviem úplne z nejakého iného odvetvia, ktoré vlastne nemôžem použiť, ale možno áno nejak chápem. Inak, vieš, že si to... Nemusí to byť vyslovene na prvú niečo užitočné pre teba, čo vieš nejako akože vo svojej praxi alebo v rodine alebo niekde využiť, ale že ťa to aj tak obohatí. Áno. A niekedy to vlastne použiješ alebo v situácii, ktorá je úplne nečakaná. Vedela by som povedať viacero príkladov, ale áno, tak toto napríklad. Tak to je super. Tak ja dúfam, že vlastne aj tento dnešný rozhovor bude pre niekoho takým príjemným obohatením, ktorého možno akože nejako neovplyvní ďalej, ale že to bude pre neho veľmi príjemné a inšpirujúce. A možno ťa začne sledovať, pribudnú ti sledovatelia, kto vie. Ďakujem ti veľmi pekne, že si prišla a že si nám priniesla zase trošku takej, ja budem možno taká klišeovitá, poviem, že takého svetielka, lebo ty si taká rozžiarená osoba, máš takú žiaru aj v tých očiach, takže ďakujem ti veľmi pekne, že sme mohli byť toho súčasťou trošku. Ďakujem aj ja veľmi pekne. Cítila som sa tu super a veľmi ti ďakujem aj za všetko, čo robíš, nielen za tento rozhovor, ale ja to tak sledujem tiež dlhodobo a je to skvelé. Tak ti držím palce vo všetkom. Ďakujem. Ďakujem pekne. Ahoj. Ahoj.